Naším potleskom Maťa a Baba. Krásne idú. A Maťa s Babou postupujú do ďalšieho kola. A ja už dajem Patrik Keš. Zošák, Forgáč, Štefan A Roman. poďme do potlesku, ak máme ešte kúsok energie, lebo Maťa a Baba robia všetko preto, aby aj Tiborko to postúpil do tretieho kola. Ja viem o tým... Pripomínam záťaž, ktorú ťahajú na saniach. V lete na saniach a ide im to výborne, je 1800 kg. Tieto kobylky úžasne ťahajú. Tiborko, to poď. Baba je úžasná. Koľko máme času? Ešte máme času plnú čašu. Plnú čašu. Povzbudzujte tie dievčatka. Áno, Tiborko to dá. Lenka, koľko času ešte máme? Minútu 10, Tiborko, kľudne. Áno, ďalší postupujúci Tibor. To